Ahojte, ja som Mária. Teraz sa nachádzame v úplnom centre Belehradu v mestskej časti Starý grad. Dovolte mi, aby som vám ukázala jednu zaujímavú budovu, ktorá sa volá Zadužbina Ilije M. Kolárca, alebo ako ju všetci volajú, Kolárec. Pri Kolárci sa nachádza aj budova etnografického múzea a tiež aj budova Belehradskej filharmonie. Prečo práve Kolárec? Podľa mena bohatého obchodníka z 19. storočia Iliu Milosavljevića Kolárca, ktorý zafinancoval stavbu tejto budovy a ktorý pochádzal z dediny Kolári. Budova Kolárec bola postavená v roku 1832. Táto budova nie je zaujímavá iba kvôli svojej architektúre. Nachádza sa v nej jedna z najakustickejších sál v Belehrade a práve preto sa tu konajú koncerty klasickej hudby. Okrem hudby sa v menších sálach konajú aj akademické prednášky. Počas celého týždňa si môžete prísť vypočuť zaujímavé koncerty domácich a zahraničných hudobníkov. Multifunkčné priestory tejto budovy ponúkajú možnosti organizovania rozličných aktivít a programov. Každý rok sa vo Veľkej dvorane koná okolo 200 koncertov domácich a cudzích komorných hudobných telies, symfonických orchestrov a solistov. Ak chcete spoznať mladých srbských hudobníkov, môžete každú druhú stredu večer ísť do hudobnej galérie. Často navštevovaným miestom sú aj Centrum cudzích jazykov, Galéria nadácie Iliu Kolárca a knihkupectvo Aleksandar Bielič. Prečo Kolárec? Prečo práve Kolárec? Podľa mena bohatého obchodníka z 19. storočia Iliu Milosavljevića Kolárca, ktorý zafinancoval stavbu tejto budovy. Budova Kolárec bola postavená...